Ahojte, nemám slúchatka, zurčitú voda a verím, že som tu správne, presne v tejto chvíli. A nie len ja som tu na internete, ale ja som v Soul Essence, v priestore pre dušu, ktorý vznikol fyzicky v Bratislave. A to nie je náhoda, to nie je len o tom, že tento priestor je neskutočný. To je o tom, že ja tu budem už najbližší veľmi blízky piatok, 24. novembra v podvečerných hodinách robiť svoj osobný živý workshop. A tento priestor som vytvorila pre 10, max 12 z vás, ktorých som videla vo svojej vízii. A všetci sme z tohto workshopu odchádzali s kryštáľovým srdcom. Kryštáľové srdce nie je iba, ako to je už u mňa zvykom, že je to krásny názov, krásne slovo, ale kryštálové srdce je v skutočnosti naprogramovanie svojho najdôležitejšieho manifestačného nástroja, to je srdca, na extra špeciálnu frekvenciu. A o tom bude celý tento transformačný zážitok, kde ty spolu so mňou a s úzkým kruhom v bezpečí, v intimnej skupine sa vydáš na tú najdôležitejšiu cestu tvojho života, 46 schodov z hlavy do srdca, kde vlastne pomenuješ to, čo to srdce momentálne zatvára, čo ho ťaží. To môže byť to, že sa ti nedarí finančne, to môže byť, že sa ti nedarí v tvojich vzťahoch. Ono to môže byť, že kde si sa to točí, kde si sa to zaseklo, je to taký životný pocit. A ja ti nemusím vymenovávať konkrétne príklady, pretože ty sama už najlepšie vieš. A ak aj túžiš vlastne po tom uvoľnení napríklad z tlaku, tlak môže byť v hlave, vnútorný monológ, ktorý je prehnane kritický alebo súdiaci. Ak tam cítiš vlastne neustále taký ten tlak, že mala by som, musím, aby som mala XY, tak to je presne pre teba. Hej? Tuto ťa cítim, tuto ťa vnímam, tuto v tomto priestore ideme meniť túto energiu, ideme ju meniť, to znamená, ideme ju transformovať. Bude to dvojhodinový transformačný workshop, ktorý bude s výsledkom, ako by si na sebe pracovala 20 rokov seba rozvoja. Pretože keď niekto pracuje efektívne, tak nepotrebuje dlhý časový úsek na to, aby to stálo za to. Žiadna teória, iba prax. Samozrejme aj priestor pre vaše otázky, pretože ty si z tohto workshopu odnesieš kryštálové srdce. A kryštálové srdce je spôsob, akým kráčať svojim životom, akým vytvárať svoje podnikanie, svoj život z úplne iného miesta. Je otvorené a je kryštáľové. Takže ak cítiš zo srdca, že ťa to volá, že tu máš v tomto úzkom kruhu so mňou byť, že ma sleduješ dlho napríklad online, ale že si zvedavá, aká som naživo, že sa chceš objať srdce k srdcu, tak potom je tento workshop veľmi špeciálne pre teba. A tá odpoveď nemá prísť z hlavy, má prísť zo srdca. Čiže, ak tu máš byť, tak potom klikni na bio. Bio nájdeš v mojom Instagrame, bio nájdeš na Facebooku. Nájdeš tam krátky webový odkaz. Áno, vieš si tam čo to viac prečítať, ale najmä sa tam vieš záväzne prihlásiť a zarezervovať si svoje miesto za absolútne symbolickú sumu a môžeš sebe odovzdať niečo, čo si ešte nezažil. Takže ak si to ty, tak potom počúvni tvoje srdce a prihlás sa na tento workshop. Ja vás vidím ako hviezdy. A hviezdy sú symboly, vy už to poznáte, za konkrétnych ľudí. A o to je moje vnútorné dieťa zvedavejšie, že kto je tvoja tvár, kto je za tou hviezdou. Kto sú to tí ľudia, ktorí ma zavolali robiť tento workshop? Pretože ja tento workshop nerobím kvôli sebe, ja ho robím kvôli tebe. A ono sa to bude na konci toho workshopu cítiť ako blaho v tele. Dôjde k uvoľneniu, ktoré si nezažil alebo nezažila. Pri mne naozaj moje klientky zažívajú už ponovom nielen emócie, ktoré nikdy v tele necítili, ale už najnovšie aj vône, ktoré ešte nikdy necítili. Je to fyzická vôňa, ktorá sa objaví v priestore v procese transformácie. Tak silné sú tieto veci. No a budem k tomu používať prenádherné nástroje,
To si prečítaš na webe. Nemyslím si, že je o tom dôležité hovoriť, pretože nikdy tu nejde o nástroje, ktoré používam ja, ale ide tu o nástroj, vďaka ktorému, či chceš alebo nechceš, pretože energeticky sa to deje a či už na to veríš alebo neveríš, je to jedno, ty to vždycky iba budeš vidieť v tých okolnostiach, takže ono sa to diať bude. Takže to najdôležitejšie je ten tvoj manifestačný nástroj a tým je tvoje srdce. A myslím si, že som povedala všetko. 24.11. v piatok, 3 dni pred spolnom, silná energia, silný priestor na púšťanie starého, zaseknutého, neslúžiaceho, vrátanie emócií. A samozrejme nie s cieľom, aby sme sa v tom hrabali, ale s cieľom, aby sme to uznali a transformovali. Takže obrovsky sa na teba teším, maj krásny deň a vidím sa s tebou 24.11. o 18.00 v Soul Essence fyzicky naživo v Bratislave.